7 rokov trpím panickou poruchou. Začalo sa to v roku 2009 po mojom obrátení vďaka zázračnému zásahu svätého Jána Pavla II. Predtým som sa však zaoberala východnými náboženstvami a veštením. Vtedy ma moja úzkosť prenasledovala niekoľkokrát denne a bránila mi v normálnom fungovaní. Panická úzkosť je zvláštna choroba. V skutočnosti človeka nič neohrozuje, no strach ho v priebehu niekoľkých sekúnd chytí a ochromí. Počas záchvatu som sa celá triasla a trvalo to až niekoľko hodín. Nejaký čas som nemohla ani začať pracovať, pretože môj strach bol príliš silný. Lekár, ktorého som navštívila, mi predpísal silné sedatíva a lieky na spanie. Týchto 7 rokov som sa s nimi prakticky nerozlúčila. Tieto drogy mi mnohokrát zachránili život a v jednom momente som sa na nich stala závislou. Tak to bolo až do mojej púte do Libanonu. Prvýkrát som o svätom Šarbelovi počula v roku 2014 od mojej kamarátky Gosi. Potom som ju neveriacky počúvala. Je toľko krásnych svätých a našla nejakého Šarbela z krajiny, o ktorej som sotva počula. Kde je ten Libanon vôbec? Predtým som si názov krajiny spájala len zo Svätej Biblie. Libanon sa tam spomína na viac ako 70 miestach, ale pre mňa to bolo ako Leviatan. Hovorí o ňom aj Biblia, ale videl ho niekto. Okrem toho, ani táto krajina, ani tento svetec ma nejako nepresvedčili. Po nejakom čase som však o tomto libanonskom pustovníkovi opäť počula. Môj vedúci v práci sa ma raz opýtal, či ho poznám. Môj šéf bol raz v Libanone a dozvedel sa o svätom Šarbelovi a jeho kulte. Tak prišiel december 2014. Počas adventných rekolekcií som bola spolu s celou komunitou pomazaná olejom svätého Šarbela. Pozrela som si o ňom aj film. Potom ma zasiahla pokora tohto svätca. A preto som sa pri pomazaní modlila o túto milosť. Vo februári roku 2015 sa mi nečakane snívalo o svätom Šarbelovi. Bolo to v hoteli v Pile počas mojej služobnej cesty. V tú noc sa mi snívalo o spovedi. Hovorila som s kňazom o tom, ako veľmi chcem byť pokorná. Pýtala som sa ho, ako dosiahnuť túto milosť. A potom vyšiel zo spovednice a dal mi obraz svätého Šarbela, ktorý mi povedal, aby som sa k nemu modlila o túto milosť. Zobudila som sa s presvedčením, že to bol zvláštny zážitok. V stredu som chodila do kostola na adoráciu. Raz som na mieste, kde som vždy kráčala, našla leták s obrázkom svätého Šarbela. Po nejakom čase som dostala informáciu o púti do Libanonu. Bolo leto. Rozhodla som sa ísť bez toho, aby som vedela prečo. Vtedy som si nemyslela, že idem za uzdravením, ale mala som nejakú zvedavosť a práve to ma ťahalo k tomu libanonskému svetcovi. Pri príprave na tú púť som si prečítala knihu o svätom Šarbelovi. Vtedy som vedela, že je viac ako 24 000 dokumentovaných zázrakov uzdravení na jeho príhovor. Kňaz, ktorého som v tom čase kontaktovala, povedal, že moja choroba je duchovného charakteru. Hneď po obrátení som mala dokonca 2 exorcizmy. Môj lekár mi naopak tvrdil, že moja choroba je len psychická. Zúčastnila som sa aj na tzv. Behaviorálnej terapii v programe liečby úzkosti. Jeho cieľom bolo kontrolovať úzkosť vysvetlením, ako vzniká, čo sa deje v mozgu a vo zvyšku tela. Bolo to sprevádzané učením za správneho dýchania. Skúšala som to všetko, ale bohužiaľ mi to nepomohlo. Raz bola moja úzkosť taká intenzívna, že mi na pohotovosti museli dať intravenózne sedatívum. Veľakrát som prosila Ježiša, aby ma uzdravil. Najmä počas svätej omše s modlitbami za uzdravenie a stretnutiami s katolickými charizmatikmi. Bola som aj za svätým pátrom Piom v San Giovanni Rotondo a požiadala som ho o uzdravenie. Už vtedy som si myslela, že som skutočne vyliečená,
ale stále nie. Znova sa objavili obavy. Počas púte do Libanonu 22. augusta 2015 sme sa vybrali do svätyne svätého Šarbela. Svätyňu Panny Márie Libanonskej na hore Harisa sme opustili v skorých raných hodinách, aby sme prešli procesiu, ktorá sa koná vždy 22. dňa v mesiaci. Keď som bežala na autobus, zrazu som si spomenula, že som si z izby nevzala vrecúško s liekmi. Tak som zastavila autobus a rýchlo utekala do hotela. Vzala som si tabletky a v polovici cesty k dverám moje srdce jasne počulo. Budeš uzdravená, nepotrebuješ tabletky. Na chvíľu som nevedela, čo mám robiť. Tak som začala dialóg s Bohom. Vieš, že som niekoľkokrát prosila o uzdravenie. Ak sa zľaknem, bez týchto tabletiek nemôžem žiť, veď som ťa už toľkokrát prosila. Vždy som prosila, ale vždy som mala pri sebe tabletky pre každý prípad. Buď veríš v tieto pilulky, alebo vo mňa. Počula som to znova. Potrebovala som krok viery. Rozhodovala som sa. Prvýkrát po 7 rokoch som nechala svoje lieky a odišla som do Anaje, veriac jedine Bohu. Po príchode do kláštora sme sa pridali k sprievodu, ktorý zostupoval z pustovne do svätyne. Pred nami bol mních najsvätejšou sviatosťou, ktorého svätý Šarbel žiadal o mesačné procesie z pustovne do kláštora. Kráčala som v dave ľudí. Bolo horúco. Spievali sme krásne litánie, pri ktorých som sa vrúcne modlila k svätému Šarbelovi, aby ma vyliečil z môjho strachu. Keď sme sa dostali do kláštora, začala som hľadať jeho hrob. Nevediac, kde je, behala som po všetkých izbách, až som sa zrazu ocitla pred samotnou truhlou. Kľakla som si. A v tej chvíli som pocítila silný záchvat úzkosti. Myslela som si. Ale ja som sa mala uzdraviť, prečo sa to deje? Zrazu tento strach, namiesto toho, aby vybuchol, ako to zvyčajne bývalo, jednoducho prešiel. Zostala som pri tom hrobe a čakala som, čo sa bude diať ďalej. Ale nič sa nestalo. V srdci som počula slová. Si zdravá. A odvtedy, už je to vyše roka a pol, neberiem žiadne lieky proti úzkosti, ani sedatíva, ani lieky na spanie. 2 mesiace po vyliečení som svojej lekárke povedala, čo sa stalo. Jej prekvapenie bolo veľké, keď som jej povedala, že už neberiem žiadne lieky. Doktorka bola k tomu skeptická a ponúkla mi pre každý prípad recept, no povedala som jej, že už nepotrebujem žiadne lieky. Som veľmi vďačná Bohu, že ma uzdravil z tejto choroby a že ma zoznámil so svätým Šarbelom. Toto moje priateľstvo s ním je niečo viac. Spôsob, akým tento libanonský svetec žil a jeho vzťah k Bohu, je pre mňa veľkým príkladom. Rozhodla som sa stať jeho apoštolom. Priniesla som asi tucet fľaštičiek z oleja z Anaje, ktoré rozdávam všetkým, ktorí to potrebujú. Raz mi zostala posledná fľaštička oleja s pár kvapkami na dne. Zvyšok som dala núdznym. Potom ma navštívila moja priateľka z Gdaňska. Pre bolesti kĺbov nedokázala stať z postele. Začala som jej rozprávať o svätom Šarbelovi. Bola k tomu trochu skeptická, no napriek tomu sa nechala presvedčiť, aby si svoje choré miesta pomazala olejom. Išla som k fľaštičke a ukázalo sa, že je plná. K tomuto znásobeniu došlo 2 dni potom, čo som osobne zverila svoj život Bohu a dala som sa mu úplne k dispozícii. V decembri roku 2015, v deň mojich narodenín, som dostala e-mail od prepravcu s letenkou do Bejrútu za výhodnú spiatočnú cenu. Bez dlhého rozmýšľania som ju prečítala ako dar od svätého Šarbela a kúpila si lístok.
V apríli 2016 som bola opäť v Libanone a vďaka mojej kamarátke Libanke som mohla odovzdať osvedčenie o uzdravení v arabčine pátrovi Luisovi v kláštore v Anaji. Prvý zázrak uzdravenia som hlásila z Poľska v roku 2016. Od júla 2016 žijem pre evangelizáciu. Opustila som nadnárodnú korporáciu, opustila som svoju manažerskú pozíciu, stabilné zárobky, všetky bonusy, mobilné telefóny a tak ďalej. Boh potvrdil, že si ma použije a že sa o mňa postará. A robí to stále. Chváľte ho za to.